nechce. Jednoducho sa nám dnes od Mareka nechce odísť a aj keď sme dnes túto tému obracali z mnohých strán, ukážeme si ďalší mýtus, respektíve obavu, s ktorou ľudia bojujú pri tvorbe živých plotov. V našej záhradnej praxi sa s tým bežne stretávame. Ľudia sa prosto boja rezať svoje rastliny na záhradách. Áno, vy sa s tým stretávate v záhradách. My tu na záhradných centrách prehovávame ľudí, že ten rez je dôležitý, aby tá rastlina splňala ten svoj účel, aký má. Hlavne treba povedať, že tým rezom rastlinám neškodíme. Ono sa to tak môže stať, že odoberáme nejakú hmotu, zmenšujeme, znižujeme ich, ale to platí všeobecne. Po výsadbe by mala byť každá rastlina zrezaná. Povieme si, ako sa riešia takéto bavlinovce. Presne tak. Nielen po výsadbe, ale aj počas tej sezóny je ten strih nutný, aby sa tá rastlina zahustila. Čiže tu na pri tomto vavrinovci, vidíte, to sú pomerne rovnaké veľkosti, ale tento je krásne hustý len kvôli tomu, že bol strihaný pravidelne počas toho svojho rastu. Čiže tu je evidentne vidieť rozdiel medzi rezanou a nerezanou rastlinou, ktorá je oveľa hustejšia a táto je len taká riedka a vzdušná. Aby sme dosiahli tento istý efekt počas tých rokov, tak musíme túto rastlinu samozrejme pristihnúť, ale nie len takto, akože na oko nejakých 10 cm. Kozmeticky. Ale treba to zobrať minimálne v takejto výške, aby tieto púčiky, ktoré sú tu na také spiace, dostali šancu a vytvoria tu na tento hustý efekt. A rastlina, samozrejme koreň je silný, bude tlačiť tieto výhonky a počase tú rastlinu dobehne tú výškou, ale bude tá rastlina pekne hustá. Musím povedať, že takéto niečo sa dá realizovať všeobecne aj pri rastlinách, ktoré sú na kmienku. Takisto vavrinovec, ktorý je na kmienku, ktorý tu máme, ktorý si ukážeme, je tiež v podstate rozrastený, ale riedky. Má tu takéto šľahune, v podstate je to rastlina, ktorá ešte nebola nejako rezaná a treba jej pomôcť, aby sa naštartovala, aby vytvorila oveľa väčší kompaktný celok. Marek, ty máš nožnice v ruke, dajme to rovno dole všetko. Takže nie len na efekt, ako sme hovorili, ale troška hlbšie, aby tá rastlina bola zahustená, aby vytvárala ten hustý obraz. Takže nebáť sa toho. Nikomu neubližujeme, práve naopak pomáhame. A treba ísť až do tých drevitých oblastí. Opa. Takže vidíte, hlbší rez, ale netreba sa toho báť, pretože po 2 až 3 mesiacoch dostaneme takýto efekt, keď je ten vavrinovec naozaj rozrastený, zapojený, ale hlavne hustejší. A to ako vidíme, že po 2 mesiacoch tá rastlina je úplne v inom stave, vitálnejšia, zelená, koreň ostáva ten istý, ale tlačí viacej tých živín do tých výhonkov, takže takýto hustý efekt môžeme dosiahnuť takýmto radikálnejším rezom. Dalo by sa povedať, že ten rez doslova miluje. Ale ubehnú 2-3 mesiace a znova môžeme aplikovať tento zahusťujúci rez. Presne tak.